Približne pred rokom, keď sa objavil prvý kandidát, ktorý sa rozhodol kandidovať na prezidenta, tak som napísal 5 vied, prečo podporujem Kisku. Vtedy ešte nikto nebol na scéne a tá podpora bola k tomu, že však nie je zlé, aby kandidoval. No a tento text sa vlastne pár týždňov pred teda tou oficiálnou volebnou kampaňou proste objavilo ako moja podpora Kiskovi, na čo sa ma nikto nespýtal. Ale nie je to pravda. Teraz, keď je tých kandidátov 15, tak vlastne, ak som váhal, tak som váhal medzi dvoma, medzi Milanom Kňažkom a Radom Procházkom. Keby som chcel mať prezidenta, ktorý je príjemný, vtipný, rýchlo, pohotovo odpovedá, veľmi dobre rozumieť jeho vetnej stavbe, do ničoho sa nezamotá, volil by som Milana Kňažka. Lenže ja už som tu dlhšie na svete a pamätám si príbeh pána Kňažka, pamätám si, ako veľkou mierou sa zaslúžil na vytvorení mýtu menom Mečiar a z môjho hľadiska neurobil nič preto, aby sa nám za to ospravedlnil, ani v tej predvolebnej kampani. No a prečo budem voliť Rada Procházku? No tak okrem iných, začal som vylúčovacou metódou, ale okrem proste tých negatívnych dôvodov mám samozrejme aj pozitívne. V porovnaní napríklad s pánom Kňažkom je síce Rado slabší rečník, príliš komplexne rozmýšľa, všetko chce vyjadriť v kontexte, no ale to zase prezrádza jeho zase inú silnú stránku a to je to, že on naozaj koncepčne premýšľa, čo by urobil s tým, keby tým prezidentom bol a ako by to naozaj prakticky realizoval v živote, pretože on je v prvom rade aktívny prezident, určite najaktívnejší zo všetkých, ktorí vstupujú do tej súťaže. Ale mám pocit, že najviac z toho mi imponuje to, čo mnohí vlastne vnímajú kriticky, že on je taký solitér, že je osamelý. Ale on je podľa mňa osamelý práve preto, že on nemá žiadne tričko, že vlastne nepredstavuje žiadnu politickú ideológiu. Nedá sa o ňom povedať jednoznačne, že je konzervatívec, ani že je liberál. Nedá sa jednoznačne povedať, že je pravičiar alebo ľavičiar. Jeho proste viaceré nápady sú úplne inovatívne, práve preto, že sa tohto proste škatulkovania vzdal. Mne imponuje to, že vie povedať otvorene, že manželstvo je vždy zväzkom muža a ženy a zároveň povedať, že ľudia s inou orientáciou potrebujú registrované partnerstvo na svoje spolužitie. Čo je vlastne schopnosť postaviť sa do stredu a vytvárať porozumenie, most. Pre prezidentského kandidáta veľmi dôležité. A najviac zo všetkého sa mi páči to, že z neho jediného mám pocit, že keď sa stane prezidentom, niečo v našom súdnictve a prokuratúre sa naozaj zmení.